Ahojte, tu je Ivan z portálu Slovopravdy.sk a v tomto videu by som vám chcel niečo povedať o večnej istote spasenia, o tom, že keď raz uveríme v Pána Ježiša Krista, sme spasení navždy a už nikdy nemôžeme o to prísť. V Biblii sa píše, kto verí v Syna Božieho, má svedectvo v sebe, kto neverí Bohu, urobil ho klamárom, pretože neuveril svedectvu, ktoré vydal Boh o svojom Synovi. A toto je svedectvo, že Boh nám dal večný život a tento život je v jeho Synovi. Kto má Syna, má život, kto nemá Syna Božieho, nemá život. Toto som napísal vám, veriacim v meno Syna Božieho, aby ste vedeli, že máte večný život. Na úvod vám položím otázku. Ste si na 100% istí, že keby sa dnes váš život skončil, išli by ste do neba? Veľa ľudí mi na túto otázku odpovedá, že nikto si nemôže byť istý a preto som sa rozhodol urobiť aj toto video, kde by som vám chcel ukázať, čo hovorí Biblia o tom, ako si môžeme byť istí, že pôjdeme do neba, keď veríme v Pána Ježiša Krista a prečo si ľudia väčšinou nie sú istí spasením. Ak neviete, čo znamená byť spasený alebo čo znamená veriť v Krista, môžete si pozrieť predchádzajúce video s názvom Čo znamená byť spasený a veriť v Krista, kde sa tomu podrobne venujem. V Biblii sa píše, a toto je svedectvo, že Boh nám dal večný život a tento život je v jeho Synovi. Kto má Syna, má život, kto nemá Syna Božieho, nemá život. Toto som napísal vám, veriacim v meno Syna Božieho, aby ste vedeli, že máte večný život. V tomto písme môžeme si všimnúť 4 veci ohľadne spasenia. Prvá vec je, že Boh nám dal. Nie predal, nie požičal, alebo nie ponúkol na výmenu, čiže vidíme, že spasenie je dar, Boh nám dal. Druhá vec je, že Boh nám dal večný život, že spasenie trvá na veky. Nie je, že Boh nám dal dočasný život, alebo život, kým znovu nezhrešíme, Boh nám dal večný život. Tretia vec je, a tento život je v jeho Synovi, čiže večný život, naše spasenie je dielo Pána Ježiša Krista. A štvrtá vec je, aby ste vedeli, že máte večný život. Čiže spasení sme od momentu, kedy sme uverili v Pána Ježiša Krista. Keď uveríme, už môžeme vedieť, že máme večný život. Takže spasenie môžeme získať jedine tak, že ho príjmeme ako dar. Ak je spasenie dar, tak to znamená, že je zadarmo, nič nás to nestojí, nemôžeme si ho kúpiť, nemôžeme si ho ani odpracovať a keď už ho raz dostaneme, tak je navždy náš. Nikto nám ho už nezoberie. Ak je to dar, tak to znamená, že ho môžeme buď prijať, alebo odmietnúť, nič iné. V Biblii sa hovorí, lebo milosťou ste spasení skrze vieru, a to nie sami zo seba, je to dar Boží, nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Lebo odplata za hriech je smrť, ale Božím darom milosti je večný život v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Všetci totiž zhrešili a nemajú slávy Božej, ale ospravedlnení sú zadarmo z jeho milosti skrze vykúpenie v Ježišovi Kristovi. Takže vidíme, že my za to, že sme zhrešili, si zaslúžime ísť do pekla. Nezaslúžime si ísť do neba. Ale Boh nechce, aby sme išli do pekla. Boh nás má rád a preto nám zo svojej milosti ponúka dar večného života. A tento dar nám ponúka v Ježišovi Kristovi. Biblia hovorí, že kto chce, nech si naberie vodu života zdarma. Ďalšia vec je, že Božím darom milosti je večný život. Keď sa zamyslíme nad tým, čo to vlastne večný život je, tak slovo večný znamená, že je to život, ktorý trvá na veky, ktorý sa nikdy neskončí. Pán Ježiš hovorí, ja im dávam večný život a nezahynú na veky a nikto mi ich nevytrhne z ruky. Ďalej Pán Ježiš hovorí, ja som skriesenie a život, kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie, a nik neumrie na veky, kto žije a verí vo mňa. Či veríš tomu? Čiže vidíme, že Pán Ježiš Kristus večný život prirovnáva k tomu, že nik neumrie na veky. Ak nám Pán Boh dá večný život, ak nám Pán Boh dá život, ktorý trvá večne, koľkokrát ho musíme prijať? Stačí raz však. A keby nám ho potom Pán Boh o 10 rokov z nejakého dôvodu zobral, bol to niekedy večný život? No asi nie, bol to len nejaký dočasný život, keďže sme potom oň prišli. Takže ak je to večný život, tak to znamená, že on nikdy nemôžeme prísť, inak to nie je večný život. V Biblii sa píše, v nádeji večného života, ktorú Boh, ktorý nevie klamať, zasľúbil pred večnými vekmi. Takže naša nádej je v tom, že Pán Boh nevie klamať. A keď nám Pán Boh zasľúbil večný život, tak to znamená, že Pán Boh svoj sľub dodrží. Keď Pán Boh sľúbil tým, ktorí veria v Pána Ježiša Krista, že majú večný život, tak majú večný život. Pán Boh dodrží svoj sľub.
Tak ako je to s každým darom, nás prijatie daru nič nestojí, ale kupuje ho ten, kto nám dar dáva. Takisto je to aj s darom večného života. Biblia hovorí, že nás prijatie daru večného života nič nestojí, ale že ho pre nás kúpil Pán Ježiš Kristus. Biblia hovorí, že Pán Ježiš Kristus dal seba ako výkupné za všetkých. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Lebo neposlal Boh syna na svet, aby odsúdil svet, ale aby svet skrze Neho mohol byť spasený. Pán Ježiš Kristus bol Boh, ktorý sa zjavil v tele, nemal ani jeden hriech a napriek tomu ho ľudia ukrižovali. Potom ako zomrel, bol pochovaný, jeho duša išla na 3 dni do pekla a na 3. deň vstal z mŕtvych. Biblia hovorí, že toho, ktorý nepoznal hriech, urobil hriechom za nás, aby sme my boli v ňom spravodlivosťou pred Bohom. On je zmierením za naše hriechy, no nie len za naše, ale aj za hriechy celého sveta. Čiže Biblia hovorí, že Pán Ježiš Kristus nebol potrestaný za svoje hriechy, pretože on nemal žiadne hriechy. On bol potrestaný za naše hriechy, takže zobral náš trest, ktorý si my zaslúžime, on zobral na seba a vďaka tomu my môžeme byť spasení. Vďaka tomu môžeme ísť do neba. Ďalšia vec je, že spasení sme hneď, keď uveríme. Pán Ježiš hovorí, veru, veru hovorím vám, kto počúva moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život a nebude odsúdený, ale prešiel zo smrti do života. Ďalej Pán Ježiš hovorí, veru, veru hovorím vám, kto verí vo mňa, má večný život. Kto verí v syna, má večný život, kto však v syna neverí, neuvidí život, ale hnev Boží zostáva na ňom. Takže môžeme vidieť, že keď veríme v Pána Ježiša Krista, môžeme si byť istí, že máme večný život, pretože Pán Ježiš jasne a isto hovorí, že kto v Neho verí, má večný život. Nehovorí tam, že možno má večný život, alebo môže dúfať, snáď, uvidíme. Nie. Pán Ježiš Kristus hovorí, že kto v Neho verí, má večný život. Môže si byť istý. Ľudia často hovoria, to mi chceš povedať, že keď uveríme, tak už sme spasení a už nemôžeme ísť do pekla, už si môžeme robiť, čo chceme a neprídeme o spásu? Áno, pretože tým, že uveríme, sa stávame deťmi Božími. Biblia hovorí, ale tým, čo ho prijali, dal moc stať sa deťmi Božími, tým, čo veria v jeho meno. Ďalej sa píše, neprijali ste predsa ducha otroctva, aby ste sa zase báli, ale prijali ste ducha synovstva, ktorým voláme Abba Otče, a ten istý duch spolu s našim duchom osvedčuje, že sme Božie deti. Takže to je takisto ako s našimi rodičmi. Tým, že sa im narodíme, sa stávame ich deťmi a už nemôžeme urobiť nič preto, aby sme prestali byť ich deťmi. Keď ich ako deti neposlúchame, tak nás potrestajú, vychovávajú nás, ale už nemôžeme spraviť nič, aby sme prestali byť ich deťmi. Takisto je to aj u Pána Boha. Biblia hovorí, lebo koho miluje Pán, toho prísne vychováva a trestá každého, koho prijíma za syna. Takže keď potom ako uveríme, spáchame nejaký hriech alebo hrešíme, tak Biblia hovorí, že Pán Boh nás potrestá tu na zemi, ale už nás za to nepošle do pekla, pretože spása nie je zo skutkov. Spásu nemôžeme skutkami získať a tak ako ju nemôžeme dobrými skutkami získať, tak ani zlými skutkami, tým, že zhrešíme, nemôžeme o spásu prísť. Ak hrešíme potom ako uveríme, tak stále to neznamená, že nemáme čo stratiť. Stále si môžeme hriechom zničiť tento život tu na zemi. Biblia hovorí, nemýlte sa, Boh sa nedá vysmievať. Čo človek rozsieva, to bude aj žať. Takže keď si to zhrnieme, spasení sme v prvom rade pre zásluhy Pána Ježiša Krista, nie pre naše zásluhy. Nie za to, aký sme dobrí, alebo za to, ako chodíme na sviatosti, ale za to, čo Pán Ježiš Kristus pre nás urobil. Ďalej, spasení sme na veky, nie dočasne, alebo nie kým najbližšie nezhrešíme. Biblia hovorí, že máme večný život. Ďalej, spasenie je Boží dar milosti, nie je to odmena za naše celoživotné úsilie, nie je to za to, aký sme dobrí, alebo za to, ako chodíme na sviatosti pravidelne. Spásu môžeme jedine prijať ako Boží dar milosti. Ďalej si musíme uvedomiť, že spasení sme v momente, keď uveríme v Pána Ježiša Krista. Nemusíme iba dúfať, že niekedy v budúcnosti budeme spasení. A nakoniec, keď sme spasení, sme Boží deti a nemôžeme už prestať byť Božími deťmi. Takže ak veríte, že Pán Ježiš Kristus je Syn Boží a že umrel pre naše hriechy podľa písem, bol pochovaný a na 3. deň bol vzkriesený ako výkupné za naše hriechy
A nespoliehate sa na vaše náboženstvo, ani na vaše skutky, ani na nič. Máte celú dôveru iba v tom, čo urobil Pán Ježiš Kristus. Biblia hovorí, že máte večný život, že už dnes môžete si byť istí, že máte večný život. Keď sme prijali dar večného života, môžeme iba Bohu ďakovať, že svojho jednorodeného syna dal, aby sme my nemuseli ísť do pekla, kde si zaslúžime ísť za naše hriechy, ale aby sme vďaka nemu mohli mať večný život, aby sme vďaka nemu mohli ísť do neba. Na záver by som ešte chcel ukázať, prečo si ľudia väčšinou nie sú istí spasením. Biblia hovorí, kto verí v Syna Božieho, má svedectvo v sebe, kto neverí Bohu, urobil ho klamárom, pretože neuveril svedectvu, ktoré vydal Boh o svojom synovi. Takže ľudia si väčšinou nie sú istí spasením preto, lebo robia Boha klamárom. A ako ho robia klamárom? No, tak napríklad tým, že neveria, že spasenie je dar a že ho stačí len prijať vierou. Ak si niekto myslí, že musí byť dobrý alebo že musí chodiť na nejaké sviatosti na to, aby bol spasený, tak tým neverí, že spasenie je dar. Tým robí z Boha klamára. Takisto ak niekto neverí, že spasenie trvá na veky, a ak si niekto myslí, že môže prísť o večný život, čo sa vlastne nedá, lebo večný život trvá na veky, ale ak si niekto myslí, že môže o večný život prísť, takisto robí z Boha klamára. Alebo ak niekto neverí, že spasenie je skrze Pána Ježiša Krista, ale myslí si, že on sám sa nejakým vlastným spôsobom dostane do neba, alebo že skrze nejaké náboženstvo sa dostane do neba, takisto robí Boha klamárom, pretože neverí, že spasenie je skrze Pána Ježiša Krista. Na záver by som ešte chcel dodať, že ak si niekto nie je istý spasením, je to pravdepodobne preto, že nie je spasený. Pretože ak dôverujeme jedine Pánovi Ježišovi Kristovi, tak Biblia jasne hovorí, že máme večný život a že si môžeme byť istí, že sme spasení. Lenže ak sa spoliehame na svoje skutky, tak si nikdy nemôžeme byť istí, že budeme spasení, pretože nikdy nemôžeme vedieť, že koľko skutkov musíme spraviť na to, aby sme boli spasení, alebo či tie skutky, čo sme spravili, už sú dosť na to, aby sme boli spasení. Ostáva nám jedine dúfať, že niekedy budeme spasení, ak sa spoliehame na svoje skutky. Ale ak sa spoliehame na Krista, Biblia hovorí, že máme večný život a že si môžeme byť istí, že sme spasení. Ak vás toto video zaujalo, môžete navštíviť aj náš web www.slovopravdy.sk, kde nájdete viac informácií, ktoré sa týkajú biblickej spásy. V budúcnosti plánujeme ešte ďalšie videá na tému napríklad, ako súvisí viera a skutky, alebo aký je rozdiel medzi spásou a učeníctvom. Takže ďakujem vám za pozornosť a Boh vás žehnaj.